Zbierači z Centra voľného času majú za sebou ďalšiu súťaž. Tentokrát sa na pódiu predviedla kategória mužov. Zbierači z Centra voľného času vychovali novodobú mužskú kategóriu. Tá sa zúčastnila prvého kola treťoligovej súťaže, ktorá sa konala v Štúrove. Na tomto kole sa predstavilo 5 tímov z celého Slovenska. Štartovalo tam družstvo Štúrova, pretekári z Hurbanova, z Nového mesta nad Váhom z Považanu, pretekári z Nového mesta nad Váhom z Golemu a štartovali tam pretekári z Kysuckého Nového mesta. Farby Považanu pritom reprezentovala šestica športovcov. Za Považan Nové mesto nad Váhom sme postavili Mateja Bednára, Davida Lukáča, štartoval Matej Kubák, štartoval Jakub Kosterec a štartoval Vlado Smetana. A nechybal samozrejme aj Jakub Klčo. Ako prvý sa na pódium postavil Matej Kubák, ktorý v trhu zvládol 100 a v nadhode 130 kg. Následne ho vystriedal Jakub Kosterec. Jemu sa podarilo trhnúť 76 kg a nadhodiť rovnú stovku. Na súťaži bolo krásne, výborne spravené, jednoduché. Čo sa týka výkonov, spokojný som so sebou a teším sa na ďalšiu súťaž. Rovnako nesklamal ani Dávid Lukáč, podal totiž výkony, na ktoré môžu byť hrdí ako tréneri a tímoví kolegovia, tak aj on sám. So súťažou som veľmi spokojný, prebiehala veľmi dobre, bola to moja prvá súťaž za mužov, trhol som 82 kg a nadhodil som 101 kg. V dobrej forme sa ukázal tiež Matej Bednár, ten si v trhu poradil so 73 a v nadhode s 92 kg. Nakoľko to bolo pre mňa prvýkrát, čo som dvíhal za mužov, tak myslím, že výkony boli celkom dobré a nemôžem nič zaprieť. Takisto sa darilo Jakubovi Klčovi, ktorý trhol 80 a nadhodil 100 kg. Záver patril Vladovi Smetanovi, ten v trhu zvládol 65 a v nadhode 100 kg. Na lige mužov bolo celkom dobre, žiaľ kvôli technickej chybe sa mi nepodarilo 70 trhnúť, ale tak inak som celkovo spokojný a aj so svojím umiestnením, aj s bodami a dúfam, že to bude už iba lepšie. Tieto výkony športovcom Považanu zabezpečili uspokojivé tretie miesto. Ako tréner to beriem ako veľký úspech, pretože sú to nováčikovia v tejto kategórii, pretože začínali u nás ako mladší žiaci, pokračovali ako starší žiaci, potom sa predstavovali v doraste a už nám z nich vyrastajú muži. S verencom Erika Bajčíka a Milana Kubáka gratulujeme ku dosiahnutým výkonom a v ďalších súťažiach prajeme veľa úspechov. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.